takéhoto fešaka. Ako som už povedal, má to zadný pohon iba, takže stále som mal traction control zapnutú a keď si túto mašinu požičate od chalanov z testujkaru.cz, tak oni vám dajú podpísať papier, že nemôžete na ňom driftovať. Takže zmerajú vlastne pneumatiky na predných aj na zadných kolesách, ako to urobili aj mne. Zmerali, že aký je dezen a tým pádom, keď vlastne driftuješ, tak sa ti ten dezen vlastne zmaže tým pádom, hej. Ale majú to, čo je veľmi veľká výhoda a ja im za to ďakujem, dali na to zimné pneumatiky. Takže veľa takýchto autopožičovní, oni vlastne už tieto športové auta zazimnia, takže na zimu sa už vlastne na športových autách moc nedá ísť, ale tieto americké auta dajú sa dať teda na tieto zimné pneumatiky a v pohode sa v nich môže jazdiť aj v takýchto snehových podmienkach. A išiel som na takých zľadovateľných plochách a keďže tá traction control bola on, tak vôbec mi ani zádok moc nelietal na tom. Takže veľmi dobre, úplne odporúčam ešte raz testujkaru.cz, sú tí chalani, ktorí tieto mašiny majú. Majú niekoľko týchto Challengerov a taktiež majú aj Fordy Mustangy, takže na budúce požičam ten Ford Mustang od nich a spravím tiež takéto review, že ako sa vlastne na ňom chodí. Dobre, majte sa, čaute.